Na čo som tu vlastne s tebou, poslušný? Šlota mi prikázal, aby som ti ukázal, čo bude prvou disciplínou v turnaji. Dúfam, že ťa Brigita neuvidí. Aká Brigita? A čo to máš na hlave? To sú sliny? Je to pod z kazašských prasných svíň. Vlasy pevne držia tvar a príjemne po ňom voňajú. Rýchlo, daj si ten plášť na seba. Už som tu, ty žirafa prerastená. Dúfam, že si nejedla tak, ako som ti povedal. Nejedla, ale v kuchyni som našla nahnitý bravčový lalok. Takmer som nevydržala. Verím, už len z názvu mi škvrka v bruchu. Slúbil si, že budeme žrať ako králi. Tak mi už prezrať čo. Nenapínaj ma. Dračí trus, Brigita. Dračí trus. Delikatesa. Draci? Čo tu má znamenať? Prečo? Ja ich noci pod fajným zhoria! Naozaj neviem, prečo Žbírka vybral práve drakov. Tohto volajú Rastík. Jeho skutočné meno je však Rastislav Sinek. Sinek? Áno, bratranec toho hada, čo si ho zajebal. V tajomnej komnate, či? Áno. Tak ale to mám celkom problém, nie? Radšej čierneho cigáňa, jak fajčiť kokot od rána. Čo, Drevo, už si dal rannú fajku v kabinete? Smrdí z teba sena, Drevo. Áno, dnes mi zomrel otec. Mne by semeno každé ráno nechutí. Už si nahmatal hrčku na guliach starého Jana? Čo hovoríš? Uhnite. Neuhneme. Ja aj tako mi dali cenu na tie odznaky, som ich 500 zobral. Smrdíš, Môžem na Drevo. chvíľu, Šaňo? No problémo, brášku. Ho neukradni, ty cigán. Dobre. Tie odznaky. Povedz mi, kto ich vyrobil. Šepka sa, že si to bol ty. Naozaj to chceš vedieť? No v skutočnosti ich objednal Peder a mňa donútil, aby som ich rozdával. Vyhražal sa mi. Veď ti dám zľavu pri väčšom odbere. Môžeš zomrieť mame, bratovi. Zhor v pekle, cigáň. Ja ti hovorím, Peder, tá malá násobilka není až tak problematická. Stačí si na to sadnúť hodinku denne a pôjde... Odznaky idú na dračku, čo ty sviňa? Čo trepeš? Však si ich objednal. Ja teda nie. A kto ich teda objednal? Šaňo. To je hlupák. Sadne na lep každému. Šaňo, ja tie odznaky fakt nechcem ani so zľavou. Pripravený na potupu, Drevo? Taký kripel ako ty nemá v turnaji šancu. Ja podporujem Šaňa Feketeho. Je to síce Rom, ale aspoň si neobsiera slípy. Že ťa huba neboli, ty falošný nácek. Podporovať cigáňa. Si hanbou svojho pokolenia. Du scheiß Hurensohn! Nein! Toto, aby vyšlo z úst predstaviteľa hrdej nordickej rasy. Čo by mal vo voľnom čase rozmýšľať o znovu nastolení holokaustu? Jozef, čo to... Sa vykokci, ty mrochta! To je vydračiť dikobraz. Fredka, ty slepá sviňa! Odkusni mu kokot Tlšťochovi! Náci Zürich. Maďarok a Lagiobák. Maďarčinu na mňa Jozef, budeš Jozef. skúšať! Veď počkaj, Jožko, poď sem! Hanbi sa, Himmler a Goebbels sa obracajú v hrobe, ty pokrytec! Jozef. Viem, kde bývaš, ty farizej! Si agresívny, opäť sa v tebe prebudza rasizmus a ťahne z teba na kilometr. Čo si zazdal, Jozef? Orešanské vínko. Si jeden špinavý ogrgel. Napína ma z teba.
Choďte do piče, zasraní krpaty. By vás mater zabila, vy kurvy. Drevo, poď so mnou. Bohatstvo, čo sa to deje so svetom? Nemec podporuje cigáňa. Drevo, ja som od počiatku vedel, že v tebe drieme duša národniara. To, čo si dnes povedal Stanovi, iba potvrdzuje moje domnienky o tebe. Už len to priezvisko, Drevo, predznamená čistokrvne slovanských predkov. Drevorúbačov zo slovenského Rudohoria. Táto noha už nakopala toľkých cigánov, že by si neveril, Dano. Pripomínaš mi mňa v ranom detstve. Mladý rasista! Tanko! A pôjdeme a zrovnáme Budapešť! To si nevšímaj. To je iba jeden tankista zo Žiliny. Že som sa nemýlil, Dano. Že máte v rodine drevorúbačov? Mama raz vyfajčila bolesnému. Páčiš sa mi. Páčia sa mi tvoje názory a myšlienky. A preto som sa rozhodol pomôcť ti v turnaji. Sám by si to nezvládol. Za celý svoj život som nevidel človeka tak neatletického. Také poleno. Poviem ti niečo, bez urážky, Dano, ale moja stará mater mala podobné pohyby po mozgovej porážke. Preto ti treba vymyslieť taktiku. Rozumieš, Dano? Povedz mi teda, v čom si dobrý. Čo rád robíš, Dano? Neviem. Celkom rád odpisujem vodomery. Tak to ti je úplne na piču. Tak potom vajcohod. Priprav si metlu. Dámy a páni, vítajte pri sledovaní prvej disciplíny turnaja Mekyho špírku, v ktorej budú súťažiaci sieť piče. Kurveň krok, postav celý turnaj. Stávky! Drevo skápe v prvých 10 minútach 2-1. 5 eur, že sa posere. Tak to je tutovka, chlapče. Skvelý výber. Ostáva nám predstaviť už len posledného z drakov. Prosím potlesk pre Rastislava Sineka. Rastik je už očividne nažhavený. To by bola pastva pre oči, keby práve tento drak rozjebal Dana Dreva. Pst. Dano. Vieš, kto som? Miller? Nie, to je Kim. Nie, Richard. Stavila som 15 eur na tvoju smrť. Poď sa rozlúčiť. Čo to tu máme? Mladá romanca medzi Danom Jebom a metalistom. Povedzte našim čitateľom, koľkokrát počas análneho styku vám nekontrolovateľne explodovala stolica. Povedzte. Ticho buď. Nem dobrá novinárka si. Láska prekvítať u všetkých pohlaví. No wow, čakala som trošku iný hlas. Nevadí, ty máš aj tak iné prednosti ako hlasivky, že?